Infinity Partizanské, ja vám ani nemusím rozprávať, aká atmosféra u vás je, pretože presne všetci viete, že o polnoci vždy vypredávame klub a už sa tam nikto nezmestí, takže všetci už prídete skôr do klubu, pretože sme uzavreli veľmi rýchly booking a hlavne party, ktorá sa neopakuje tak často, pretože je deň pred Vianocami, už 23.12. EKG Žurka Infinity Partizanské, pre mňa jeden z najlepších klubov na Slovensku s úžasnou atmosférou a neskutočným majiteľom. 23.12. deň pred štedrým dňom Infinity Partizanskej EKG Žur si ja.